jací jsou Francouzi. Když říkáš, že jsi měla možnost nějak se potkat, ať už třeba co se nějaké práce týče, nebo ve škole, nebo ve volném čase, je to takový, nevím, já osobně mám takový stereotypní obrázek, můžeš mi opravdu potvrdit nebo vyvrátit, že Francouzi jsou takový jako uzavření, takový, u nás se vždycky říkalo, že Francouzi jsou žabožrouti teda, no, ale že jsou prostě samozřejmě zaměření na tu módu, takový odměření, je to tak, Áno. nebo? Ja otvorene môžem povedať, že ja Francúzov absolútne milujem, ale opäť je to nejakým spôsobom môj subjektívny pohľad a subjektívna skúsenosť a keď niekomu poviem, že som sa vo Francúzsku na ulici usmievala, že tí ľudia sa usmievajú na mňa späť, tak na mňa pozeráš, ako odkiaľ som prišla. Ale ja Francúzov absolútne zbožňujem. Zbožňujem nejakým spôsobom takú ich otvorenosť. Tiež to, ako oni sú strašne slobodní, veď aj z historického hľadiska to vychádza, že oni boli vždy revolucionármi. To znamená, že naozaj Francúzovi siahnuť na slobodu je nebezpečná stratégia, ale baví ma taká tá ich vnútorná sloboda. Sú veľmi inteligentní, že tam naozaj, či som sa stretla s niekým presne na meetingu v rámci školskej pôdy, alebo len tak na ulici, alebo že sme sedeli vedľa seba v parku, tak vždy to bol človek, ktorý mal obrovský, široký prehľad a rozsah a naozaj to boli úžasné konverzácie, ktoré som zbožňovala. Takýchto náhodných stretnutí mám ten môj príbeh plný. Tiež ma na nich baví, že oni vedia žiť. Že naozaj, ak Francúzovi niečo ide, tak je to ten spôsob žitia a majú to oni aj v tej kultúre zakorenené. A to je niečo, k čomu ma inšpirujú. Že Francúz ti najprv povie, že keď sa ho spýta, že vlastne, že čo robí, tak ti povie, že teda ráno si dá ten croissant, potom sa ide prejsť okolo tej Seiny a miluje robiť to a to. A až potom ti povie svoju profesiu. Že oni naozaj proste to vedia. Oni rovnako tak vedia sa nejakým spôsobom aj počas toho dňa zastaviť, že naozaj tam som tých ľudí, či už bol utorok ráno, po obede večer, alebo bola nedeľa, sobota, piatok, tak som ich videla sedieť v tých ich kaviarniach na tej terase alebo v tých záhradách a oni si sadnú, oni obdivujú hodinu strom alebo čítajú nejakú knížku, že to je niečo, čo ma tam naučili, že som si sadla, 3-krát som sa nadýchla a nepozerala každú minútu na hodinky, že kedy sa už musím proste postaviť. A tiež, ale není to vždy len pozitívne, hej? Že napríklad Francúzi, ísť Francúzom na večeru je veľmi náročná aktivita, pretože sú strašne vyberaví. Oni naozaj tým, ako majú ten rozsah v tej svojej kultúre a v tej gastronómii, tak sú strašne vyberaví, že naozaj, aby sme sa dostali niekam na kávu alebo na večeru, tak to som prešla kilometre a to som zvyknutá chodiť. Tiež oni sú strašne akoby sebavedomí v tom, že Francúz sa ťa nikdy nespýta, či si v poriadku prišla domov. Že oni ti tak ako žene veria, že ty domov v poriadku prídeš, že on ti tú správu ako ani len nenapíše. A s Francúzom riešiť, alebo s Francúzmi riešiť administratívu alebo byrokraciu, tak tam je naozaj to heslo, že čo vieš urobiť dnes, odlož na zajtra. A to ako nekonečne dlho tam týchto veci trvajú a tá komunikácia je občasne náročná, no. To zní hrozně moc jak třeba, nevím, Italové. Že mi to hodně připomíná tu kulturu, i když jako mi přijdou, že o Itálii se naopak říká jako romantici, taky jako impulzivní a tohle, ale co se jako toho užívání života týče. Protože si nedokážu představit, že jako tady v Česku u nás na dědině bych jsem se jako sedla a obdivovala strom, tak za chvíli přijde nějaký člověk a jednou ti vlepí, jako co děláš, běž pracovat, něco dělat. Áno. Ta mentalita je úplně jiná. Tak ja som presne takým mimozamštenom potom v tej našej kultúre, že tiež na mňa ľudia niekedy pozerajú, že odkiaľ som prišla, ale tak no, tam som potom zapadla.